Mám za sebou hodinu a pol tréningu a ja som tak neskutočne rád. Ak by ste niekedy boli v Nagoji, hore sa dá ísť a je tam panoramická výhľadka. Jedna výborná vec na Japonsku je to, ak som smedný, tak jednoducho nájdem automat na vodu. A tie sú že všade. A na výber teplú, studenú, kávu, čaj, čistú vodu, Red Bull, proste všetko tu je. Krása, krásička, krásička. No a ja si idem dať Aquarius, čo má BCAčka v sebe, športová voda. Proste je to jednoduché kúpiť si takto vodičku japonskú. Všade. Kávu, Red Bullík, čaj. Je to fajn. Je to fajn. No a keďže som vám včera nič nepovedal o Nagoji, meste, v ktorom sa nachádzam, tak dnes to trošku opravím. Nagoja je štvrté najväčšie mesto Japonska po Tokiu, Osake a Yokohame. Taktiež sa nachádza na veľmi dôležitom uzle dopravnom medzi Tokiom a Osakou, čiže presne v strede na Tokaido ceste. Nagoja je tiež jeden z najväčších šintoistických chrámov v Japonsku, ktorý pravdepodobne neuvidíme, ale za mňou je Nagoya Castle, ktorý bol postavený okolo roku 1600, ale samozrejme počas druhej svetovej vojny ho Američania zbombardovali a momentálne je zrekonštruovaný. Najvyššia väža, čo je možno táto tu, má 55 metrov, ale krásne tento hrad vidno z celého mesta. A keďže má Nagoya 2,3 milióna obyvateľov, žije tu v podstate polka Slovenska. Vstup do tohto areálu ma stal 3 € a mohol som sa pozrieť aj do rezidencie šoguna, ktorá sa volala Honmaru Palác. Šogun bol vojenský vládca Japonska a človek, ktorý mal v krajine často väčšiu moc než samotný cisár. Tento palác slúžil na oficiálne stretnutia a každý detail tu mal ukazovať moc, bohatstvo a poriadok. Najviac ma ale zaujali malby tigrov. Mali symbolizovať silu a autoritu, ale keďže tigre v Japonsku nikdy nežili, maliari ich poznali len z opisov a rozprávania. A preto majú tieto tigre veľmi, ale veľmi autoritatívne výrazy tváre. Pozlatené steny odrážali svetlo sviečok, čo pomohlo osvetliť celú miestnosť a ešte viac zvýrazniť luxusný interiér. A zaujímavosť na záver, na streche Nagoya Castle sú zlaté sochy Shachihoko, čo sú mýtické tvory, ktoré mali chrániť hrad pred požiarom a zároveň ukazovať bohatstvo a silu vládcu. Prešli sme si to celkom rýchlo, lebo za pol hodinu mám checkout a 20 minút mi trvá, pokiaľ sa dostanem na hotel. Takže idem rýchlo na hotel, tam sa checkoutnem a zase neviem, aké mám plány, ale smer dnešný je Kyoto. Hotel už mám booknutý, kapsulový zase ako vždy. Kapsulový hotel je úplná bomba. Máte za 15 € spaničko a máte tam skoro všetko, čo chcete. Len je to fakt iba taká miestnosť na spanie, kde si láhnete a potom idete preč. A za mňou krásny hradík. Taká zaujímavosť o Japonsku. Toto autičko má také repráky na sebe a myslím si, že takto propagujú politické strany. A už som to videl aj na Okinave, videl som to aj v Toyoyashi, ale oni chodia s týmto autom po meste, naozaj, že nahlas a hlásia niečo. Ja si myslím, že nejakú politickú propagandu. A teraz si môžete všimnúť, že je tu dosť veľa ľudí, ale s týmto autom chodia po meste. Väčšinou dole je niekto, kto kýva z auta v kuse s bielými rukavicami a že stále kývajú. Hore sú tie repráky, ktoré niečo hlásia, nejakú podľa mňa politickú propagandu. Nie som si istý, ale vyzerá to tak. A videl som to už veľakrát. A neviem, aké všetky strany tu majú, ale videl som jednu komunistickú, takže stále aj v Japonsku sú nejaké komunistické strany. A keďže som nikdy nebol v mrakodrape, do jedného som sa išiel pozrieť.
Mala by to byť niekde panoramická výhliadka. Uvidíme, že či nájdeme, ale najprv sa chcem ísť nájsť, lebo som hladný. Ešte jedna zaujímavá vec. Tu za mňou je fitko a včera som hľadal, prezrel som asi 10 fitness centier a nikde nemôžete ísť iba raz. Alebo teda môžete, ale vstup je 20 € a 20 € sa mi nechce platiť za fitko, takže musíme nájsť v Kyote nejaké hrazdy alebo niečo podobné, lebo do fitka v takýchto veľkých mestách sa asi nedostanem len tak. Alebo teda, keď zaplatím 20 €, OK, ale nechce sa mi platiť 20 € za to, aby som išiel do fitka, keď si to môžem dať na hrazdách a zadarmo. Stačí nájsť hrazdy. Už tu hľadám asi tak pol hodinu typické jedlo pre Nagoju a nemajú ho žiadne reštike, akože sú to také reštiky, že kde väčšinou sú zahraničné jedlá, alebo taká klasika. Našiel som túto reštiku za mňou a je tam asi tak rada 15 ľudí, ktorí tam čakajú na jedlo. Ale idem čakať aj ja, lebo tu je to v podstate všade. Tu za mňou vidíte ďalšia rada, ale vyzerá to super. Ale všetko v Japonsku vyzerá super. A som veľmi hladný, takže určite to bude dobré. Už som v reštike. Pozrite sa, čo mám. Strašne sa na to teším. Na druhej strane sa strašne bojím, lebo síce mi povedali, že tam nie je mlieko, ale nechce sa mi to uveriť, že to nerobili na masle alebo tak. Ale tu vidím až najbližšie hodiny, alebo pol hodinu po tom, čo to zjem. A vždy tu máte, že čaj zadarmo, alebo aj vodu. Takže zelený čaj, unlimited, alebo vodičku. Toto vyzerá ako turecké cukríky. Také niečo podobné som mal v Turecku, si myslím. Toto je nagojská špecialita. To sú udon rezance, ktoré sú také široké. To je jedna nagojská špecialista a toto by malo byť ďalšia, ale absolútne netuším, čo to je a dal som si na to ešte žlúdko, lebo mám rád vajíčka. Vyzerá to naozaj dobre. Idem spraviť ochutnávku. Najprv táto vec, ktorá je studená. Taká studená polievočka, trošku sojová, mäsko a rezance. Teraz to druhé. Máte tu mäso a toto je omeleta a dole je rýža. Je to fajn. Chutí mi to. Dobre, idem to spapať celé a potom ideme do Kyoto. Takže mal som jedlo set of oyakodon of Nagoya Kochin and chicken namban kishimen. Nagoya Kochin je typ kuraťa, typicky pre Nagoju, a kishimen sú práve tie rezance, ktoré boli také úzke, tenké a široké. Chutilo mi to, bolo to fajn, zaplatil som za to 14 €, najedol som sa veľmi dobre a myslím si, že mi aj neklamali v tom, že tam nebolo mlieko. Ale zdržiavam sa v blízkosti toalety. Pre istotu. Na ďalších 20 minút a potom pôjdem do Kyoto. Kyoto station? Kyoto 2:45 p.m. Yeah, exactly. I want to buy a ticket. 2:45. Yeah, exactly. Oh, can I have this? Window side. Yeah. 2,800. Okay. And this is bus ticket 2:45 p.m. departure to Kyoto Station. Track number 4. Four. Number 4 departure. OK, thank you so much. Thanks so much. Ďalšia zaujímavá vec v Japonsku. Ujo za mňou nesie taký vozík a ten vydáva hudbu, keď s ním hýbe. Som na stanici vlakovej Nagoji. Veľa ľudí, ako na každej stanici vo veľkom meste. Ale mám kúpený lístok do Kyoto, 3000 jenov, čo je takých 17 €. Neviem, koľko je to kilometrov, typujem, že okolo 200 cca. A je to akože lacnejšia varianta, ako ísť so Shinkansenom. A idem ešte niekde vyčilovať na pol hodinu a za 3/4 hodinku mi to ide tam. Ale za posledné 2 týždne mám toľko nachodené, že budem mať priemer snáď aj 20 000 krokov za deň. Ale budem fit. Škoda, že som toľko fajčil na Okinawe a pil. Nevadí, už nebudem. Prisahám, už nebudem. A na tomto meste sme boli pred pár dňami, ale vyzerá to ako stanica v New Yorku. Aspoň takto si ja pamätám z Madagaskar, že vyzerala stanica vlaková. Ja... Zlaté baby sa pozdravili. Všetci v Japonsku, väčšinou aj tí mladí, ale aj starší, že keď si mi udržím trošičku očný kontakt a pozdravím sa, tak všetci sa odzdravia. To je krása. Na Slovensku je to také, že... Ale tiež sa odzdravia ľudia na Slovensku. Ak by ste niekedy boli v Nagoji, tak nad hlavnou stanicou, nad železničnou,
je takýto vysoký mrakodrap, takýto. A hore sa dá ísť a je tam panoramická výhliadka. Takže odporúčam ísť tam. Neviem, koľko to stojí, ale musí to byť mega zážitok. A hlavne možno tak pri západe slnka, alebo možno v noci, možno aj cez deň, lebo naozaj je to veľmi vysoké. A tu presne má Starbucks kaviareň, takže tam by ste si mohli dať kávičku, ak by ste si chceli. Príjemné miesta, ja som sa bol hore úplne nájsť, síce bez výhľadu, ale na 12. a 13. poschodí je zase milión reštík rôzneho štýlu, či talianské, videl som tam palacinky, všetko tam bolo. A v tomto mrakodrape by ste v podstate vedeli podľa mňa stráviť aj, dosť veľa času, lebo naozaj je tu toho veľa. Toto je 12. a 13. poschodie reštiky. Všetky tieto tu reštiky a podľa mňa ich je tam ešte viacej. Za 15 minút mi je autobus, takže ja idem na autobus do Kyoto a uvidíme sa v Kyote. Cestou do Kyoto máme zastávku, tam je môj autobus. Je asi hodinu potom, ako sme vyrazili z Nagoje. Hádajte, čo si idem kúpiť. Jasné, že to je onigiri. Fajčiaca zóna a pritom automat na vodu. Môže byť. Kerito kádo, onegašimasu. Arigatou gozaimasu. Ja necestujem veľmi po diaľniciach na Slovensku, ale toto je záchod na diaľnici, alebo cestou na diaľnici. Úplne čisté, krásne, všetko. Krása. Neviem posúdiť, ale toto je naozaj že pekné a čisté. Hlavne čisté, no. A keď som pozeral počasie pred 2 dňami, tak malo pršať, že celý čas aj v Kyote, aj v Osake. A tu už začína poprchávať, takže sa bojím, že tieto nasledujúce 3 dní, 4 budú ťažké na cestovanie. Ale ak aj bude pršať, tak niečo vymyslím. Jediné, na čo mám lístok, je Osaka Expo. Okrem toho som v podstate voľný. Už idem naspäť do autobusu a čaká nás ešte hodina 50. Jo, hodina 50 a budeme v Kyote. Toto je stanica Kyoto a pozrite, aké je to megalomanské. Tie stanice ma vždy vedia prekvapiť. Ešte vám ukážem Kyoto Tower. A idem na hotel ubytovať sa a tam si rozmyslím, že čo ďalej a ako ďalej. Lebo cez dážď s touto kamerou nie je dobrý nápad. Mohli by sme ísť do fitka, ak nejaké nájdem. Kde by som mohol ísť jedenkrát a nestalo by to 20 €. Uvidíme. No, ahojte, už je večer. A ja som našiel fitko, ktoré stojí 3 €, 551. Bolo to ťažké. A jedna rada, keď budete v Japonsku, tak určite si stiahnite alebo vytvorte účet na Apple Store pre Japonsko, lebo tu strašne veľa aplikácií fungujú len pre japonské účty, takže musíte mať japonský Apple Store, aby ste si nejakú aplikáciu stiahli. No a ja som si musel stiahnuť aplikáciu, aby som si kúpil tiket do fitka, takže to tiež ešte neviem, že či bude úplne platiť, ale taký malý lifehack, spravte si japonský účet na Apple Store. A ďalší lifehack, ale tak to je možno pre niekoho normálne, možno pre niekoho nie, ale neberte si mydlá ani šampóny, ani nič takého, ak teda nechcete mať nejaký vlastný ten šampónik alebo tak, lebo aj na tých kapsulových hoteloch, kde som si myslel, že nič nebude, tak aj tam sú a ak by aj neboli, čisto náhodou, tak 7-Eleven alebo Family Mart a môžete si to kúpiť 24/7. Takže ja si myslím, že ak pôjdete do Japonska, tak môžete ísť veľmi, veľmi naľahko. Fitko je vzdialené asi tak 25 minút pešo a som zvedavý, že či ma tam pustia. Som zvedavý, že tam budem môcť natáčať. Ale asi sa nebudem pýtať, lebo pri takýchto veciach sú dosť takí hákliví. Skúsim to nejak na tajnáša natočiť, že aké je fitko v Japonsku. A lístok už mám kúpený, len neviem, že či mi to bude platiť, no uvidíme. A začína viacej pršať, tak neviem, či si nepôjdem kúpiť dážnik zase do 7-Eleven. No, bol som 7-Eleven, kúpil som si dážnik
a onigiri pri workout do fitka. No a tento dážnik by mal byť aj proti slnku a dá sa zložiť, čiže môžem si to dať do ruksaku, aj keď už tam mám veľa vecí. Dážnik sa mi zíde teraz. OK, idem do fitka, dám si onigiri a aspoň už nezmoknem. Začalo trošku viacej pršať, takže pre istotu. No čaute, ja už som vo fitku, dostal som sa sem úspešne a nechcem točiť ľudí okolo mňa, ale celkom dobré fitko, páči sa mi. Stretol som dvoch typkov, ktorí mi povedali, že kam mám ísť zajtra, že tu je jeden festival. Oplatí sa chodiť do fitka a dlho som necvičil v takomto fitku, takže som rád a užívam si to úplne naplno. Fakt, je to bomba, je to bomba. Mám za sebou hodinu a pol tréningu a ja som tak neskutočne rád, lebo takéto fitko som nemal 5 mesiacov. To fitko v škole akože stačí, ale veľa vecí tam nebolo. Idem sa rolovať po pol roku. Ja som strašne rád. Konečne som si dal do tela, síce už je 10 hodín, ale v takomto čase by som nerad cvičil, ale za 3 € fitko úplne mega. Nikdy by som nepovedal, že budem mať takú radosť, že som bol proste vo fitku. Inak momentálne robím jogu a všimol som si jednu veľmi zaujímavú vec. Povedzte mi, ako sa tam dostal špak. To je zabetonovaný špak, normálne. Ja som taký šťastný, mám tu proteín, skvelé fitko za sebou. Ešte som rád, lebo v tom hoteli, v ktorom som si búkol trošku lepšiu izbu. Je to kapsulový hotel, ale ja mám že normálnu vlastnú izbu s veľkou postelou. S extrémne veľkou postelou. Ja sa tak dobre vyspím. Tak sa teším, ako tam budem spať, hodím si sprchu, joj. Idem odložiť kameru, vidíme sa asi zajtra, lebo mi zmoknete a to nebude dobre. Potom budete vlhkí a to určite nechcete. Idem, cheers, proteín je top, pite proteín, nepite alkohol. Na rož 2025, čaute.